Mami, kúpiš nám na cestu čipsy? Žiadne také. V aute trusy nebudeme. Tak aspoň ľadový čaj. Dobre. Správajú sa divne. Takto sa správajú vždy pohádky, keď sa udobria. Neboj, dlho im to nevydrží. Náhodou je to milé. Láska. Ak sa budem ja niekedy správať takto trapne, dajte mi facku. Spolohni sa. Ve skautu. Jsem byl přesně takhle zmátořen do jedné holky. Jmenovala se Jindřiška. No, využívala mě, pak si začala s mým kamarádem a nakonec ho taky odkopla. No to teď jsem to nepochopil. To jsou ženy, ty je nikdy nepochopíš. Ní, ale hen, to byla mrcha. Čauci. Hej, už jsme na pumpe. Časopis? Počkaj, chalani, že či máte ten časopis pro mojho otce? No jo, mám ho v baťohu. Máme ho. No, jasné, čau. Ukážeš mi ho, som zvedavá na ten článok. Ach, sakra. Musela sa tady rozlít limonáda. Dúfam, že sa ten časopis nerozmočil. Čo teraz? Fotrík na ten časopis čaká už 2 mesiace. To nemá zmysel. Oni to tu nebudú mať. No keď tu majú časopis o záhradkároch, asi budú mať aj o učiteľov, nie? Prosím vás, náhodou časopis pán učiteľ nemáte? Nie, tak to ani náhodou. Ani neviem, že taký existuje. Veď tak Janovi normálne povieme, že sa náhodou zničil a zoženie ho potom v Bratislave. Tiši, veď to chceš povedať môjmu otcovi? Zblázni sa, veď od rána kvôli tomu každému vyvoláva. Asi na ne bude naštvaný, že jo? A musíme ho zohnať. Čo musíme zohnať? Časopis pre Jana. Veď sa ho náhodou zničil. To je ten časopis, kde má Janči článok? Jo, ten. Pred chvíľou zase volal, či ho máme. A sakra. No nič, tak ho po ceste zoženieme a hotovo. Poďme. Super nápad, moja milá Klaudy, ty všetko vyriešiš. Obávam sa, že také jednoduché to nebude. A ja.